Takže vlastne všechno to souvisí Pretože tá se vším inzulínová vlastne. rezistencia je extrémne dôležitá pre tú plodnosť. Ako ja vidím, že keď sa toto upraví, tak naozaj ani tie IVF nie sú nutné, lenže toto tie IVF centra neskúmajú. Vieš, že aký je tam biologický problém tej neplodnosti. To znamená, že inzulínová senzitivita má obrovský vliv vlastně i na to hormonální zdraví a vůbec celkovou Určite plodnost. áno, určite. Je to všetko extrémně prepojené. Takže zase, když pro lidi, co se třeba takhle v tom nevyznají, tak inzulínová senzitivita, to je vlastně jako schopnost inzulínu zabudovat živiny a vlastně narušujeme si zase ultraprocesovanými potravinami, hlavně především cukru. Tak. Takže vlastně ten základ by mělo být vyřadit ten rafinovaný cukr, ideálně, z té výživy a dostávat ten cukr pokud možno v tom ovoci, dejme tomu například. Určite ovocie, zelenina, bataty a tak ďalej. Veľa športovcov robí chybu, že oni vlastne kaloricky nejakým spôsobom to vybehajú, avšak ja tam vidím veľké množstvo vysokých zápalov a takisto už ten inzulín nie je taký, ako by mal byť. Sice sa hovorí, že svaly tomu majú pomáhať, ale jednoducho tie reálne výsledky, aspoň čo ja mám klientov, tak nenasvedčujú tomu úplne. Takže vlastně i úroveň zánětu v těle potom má vliv na to... To ultraprocesované jedlo, cestoviny, teraz myslím tie biele, hej, všelijaké rôzne s rafinovaným olejom, potom biele pečivo, všelijaké tie croissanty a tak ďalej, omáčky, farebné jogurty a tak ďalej. Umělé sladidla, konzervanty a všechny tyhle věci. Takže ono to vesměs pořád je dokola, když to vezmeme jako do základu všeho, tak vždycky tam je ten ultra process food. To je snad jako... Určite áno. A my bohužiaľ máme z toho Československa také, že vieš, keď bude zle, idem doktorovi, že my nemáme takéto v sebe zakodované, že o to zdravie, o to general health sa mám ja starať, že ja som zodpovedný za to. Lebo ten lekár, žiaden lekár nevylieči cukrovku, nevylieči autoimunitné ochorenie. On dá inzulín, dá metformín, dá proste nejakú medikamenciu na tú symptomatiku. Ale za to jednoducho, či ja tú cukrovku dostanem, diabetes 2 je zodpovedný každý z nás tými dennými návykmi. Přesne, tak každý Češi a Slováci nemáme, pretože my sme boli zvyknutí, vieš, že môžem robiť čokoľvek a idem doktorovi, dá mi tabletku. Ale ja to vidím v Amerike, že proste tam je úplná iná forma toho poistenia, hej, čiže tam ľudia veľmi sú za to prevenčné zdravie. Takisto v Nemecku majú spoluúčasť vo Švajčiarsku, čiže tam tá prevencia jednoducho je úplne na inom, nielen na prehliadke, hej, že teda za mňa nejaká preventívna prehliadka to nie je prevencia, to je len databáza nejakých markerov, ale tá prevencia sa má robiť doma určite. Naprosto souhlasím. Takže vlastně strava je absolutní základ. A když se posuneme dál od stravy, tak co vnímáte jako další faktor, co může jako spoustě ženám ovlivňovat to PMS-ko, nepravidelné cykly, protože fakt jako trpí s tím spousta žen. A přijde mi, že PMS má každá druhá žena dneska. Jako když vidíme ty zprávy, co nám chodí a tak dále, že jsou to fakt jako třeba bolesti nebo úplně jako psychické ovlivnění, jako energetické propady, vlastně když má přijít ta menstruace, tam veľmi práve vlastne omega-6 mastné kyseliny sú prozápalové, čiže tie nám potom tlačia tie prostaglandiny zápalové, tie PGE2, ale my máme v sebe vlastne aj PGE1, PGE3, ktoré vlastne pomáhajú nášmu telu protizápalové. Ja som nikdy nemala že ani len že náznak bolesti a takto by to malo vyzerať. Vieš, že žena má proste bezproblémovú menštruáciu, že ani o tom nevie. A co to může jako v dnešní době jako ovlivňovat, když víme, že to je strava, určitě to bude asi nějakým způsobem i pohyb. Tady by bylo super, jakoby kdyby zaznělo váš názor na fitness cvičení pro ženy. To je jako za mě úplně skvělé, jako, že to se moc asi ty ženy nedozví. No, tak nebala by si určite do nejakej vysokej intenzity. Ja sama osobne môj pohyb je proste vonku, chôdza, cvičenie s vlastnou váhou, pretože tam nielen, že si narúša vlastne ten cyklus, ale aj neuropeptidový hormón kispeptín a on vlastne riadi takúto celkovú reprodukciu. A strašne málo trénerov
vedia, že proste, že žena má nejaký kispeptín alebo nejaký leptín a keď sa narušia tieto vlastne hormóny v tele, tak je veľmi problematické udržať tú zdravú ovuláciu. A u nás si, vieš, u nás si tréneri vykladajú štúdie, ako chcú, ako my sme sa na škole učili len rok čítať tie štúdie, pretože nie je to jednoduché vyselektovať. Druhá vec, každá druhá má pomaly conflict of interest, teda bola niečím dotovaná a tie štúdie, aspoň ja osobne absolútne neberiem v úvahu a naozaj nerozumiem, že akým spôsobom a kto učil fitness trénerov si vykladať tieto štúdie, pretože nie je to určite jednoduché. Tak každý má nějakou filozofii a mu to potom každá ta studie, když je vytržena z toho kontextu, tak vlastně potvrzuje tu pravdu daného toho jedince, toho, co může... No ono to nie je až úplne také jednoduché, pretože tá štúdia odpovedá na nejakú otázku. A presne ľudia si to vytrhávajú z kontextu. Ani ten záver nikdy nie je nejaký jednoznačný v tých štúdiách. Přesně tak, přesně tak. A to bychom se tady mohli začít bavit o kreatinu a takhle, že jo? Ale říkáte vlastně, že... Takže trenér, který přijde a veme slečnu a řekne jí, tady si kup tady ten protein s umělými sladidly, dej si do toho maltodextrin s kreatinem a pojď zvedat těžké váhy na dřepy, to pro plodnosť vůbec. Určite nie. Ja mám v sebe takú mantru, vieš, že čo nemôže tehotná dojčiaca žena, tak to ja do seba nedávam. Na kreatín nie sú žiadne štúdie, čo sa týka tehotných, ani nebudú, ani čo sa týka detí, čiže ja som v tomto veľmi opatrná v tom prenatálnom období, ani neodporúčam ženám, aby si dávali ten kreatín, pretože my naozaj nevieme, dodnes nevieme, aký to má vplyv počas tehotenstva a my chceme v tom tehotenstve kontrolovanú energiu, kontrolované množenie tých buniek, pretože na sekunde v dennej báze sa tam množia bilióny buniek a my chceme kontrolované, my tam nechceme nejaké takéto disrupcie, aby tam prebiehali. A druhá vec, ten kreatín si musíme uvedomiť, a to je proste pravda, že to je izolovaná látka, vzniká nejakým chemickým spôsobom. Keď to niekomu vyhovuje, športovcom, 100% monohydrát, ale určite nie v dávkach, že 20 gramov. Ono teď hodně jednou trendy, které právě jako to hodně tlačí, že vlastně velké množství kreatinu, že pomalu vyřeší všechno. Takže je super slyšet i tu druhou stranu, i ten druhý pohled na věc. Vieš čo, práve, že ja sa stretávam naozaj že s vedcami, ktorí toto práve že vyvracajú a oni hovoria, že ten sweet spot je 0,5 gramu. Áno. Toho kreatínu. 500 mg, áno. Že to je sweet spot aj pre športovcov a tak ďalej. A to sú vlastne biologickí vedci kolegovia. Takže... A teď na mě skačou pořád, že 20 gramů vlastně. A že až u 20 gramů to má smysl, protože to se dostane do mozku vlastně ten kreatin a dokáže to pomoci s kognitivním zdravím a tak dále. Takže zase je tady jako spousta úhlu pohledu, ale jako za mě prostě zase je to nepřirozené. Tak jak jste řekla, jako že člověk by měl podle mě pořád chtínout k těm přirozeným zdrojům, pokud to jde v co nejvyšší možné míře. Jako. To znamená, taková rada pro ženy, určitě pokud v dnešní době velký boom jako suplementů, určitě ty si dávejte pozor na to, jaké zdroje jako těch suplementů užíváte a měl by to být pokud možno vlastně vždy přirozený zdroj těch suplementů.